Máme veľmi výnimočný deň, pretože máme tu Izraz. A Izraz znamená, že sme tu v podstate priniesli 40 elektrických aut, ktoré v podstate je veľmi pekné číslo, pretože sme mali ambíciu urobiť tento zraz, keď ich budeme mať 10, takže sme štvornásobne prekročili túto našu ambíciu. Tu sa tu vidieť naozaj pekné kusky elektrických aut, od Tesiel cez maličké motorky, cez formulu elektrickú, ktorá je prototypom študentov Technickej univerzity, cez Segwaye, čiže naozaj tá plejada elektrických aut a elektrických vozidiel je naozaj veľká. Ideme pokoriť rekord v kolóne elektrických aut, takže dúfajme, že sa nám tento rekord podarí splniť. Štartujeme skoro samé lístky v tejto chvíli. Lístky som taktiež veľmi rada videla.